Má to už ako aj schválili? Všetko? Áno, to je schválené všetko. Hovorím toto. Ten správca, no. Tak to je pohode. To je nejakých 120 Ukrajincov vlastne, vidíš? Ja aj robím, no. Fú. A správca z toho hotelu. A sú to aj marnice nejaké blbosti? Bolo by fajn, že No, že jasne, že bolo niečo spravia, že pokyče. To je rozpávané, že novej kátra. A ešte pri tomto modrom kostolíku, čo sa turisti to je pýtajú. úplne kokotina, ale jasne. Fakt, to je úplne. Ale čo s vami? No, ja mám dej. Ako máte tie ubytovanie, nie? Jasne. A tu možno budeme aj robiť, vieš. Ja tak? Tak to je pohode. To je dobré. No, hneď budeme na robotu aj ubytované. Tak to je jasné. Idem si na to zahnať stáky, to chodí domnova. Neprepadáva sa tu podlaha. Nie. Iba tam sa prepadáva, to je tam hore, tam je schôdbeton. Víš, čo to je schôdbeton? Ne. To je také kostky, jak schôdový sa dá, to tam tam podlaha. Tie dláždice, jak v kúpeľni. To viem. To je na druhej strane? Áno. Ale to je vonku. A že tu sú ešte nejaké také veci z nemocnice, ako zárodky a blbosti. To tu bolo možno, že na začiatku, vieš, keď to tu strážili, ale to sa Skúmačky a takéto veci. boli tu, no, to rozkradli. Bolo by to pravda. Vôžu tu banky, bolo to nadovali to, vieš. Priebanky, no. Ako ne, že na niečo, že by to použili, ako je, že len tak. Ale tá si cestu. Ja áno. Ježiš, odtiaľ to vidím, aj keď mi zvučí. Kedy to, čo toto bolo nemocnice? Koľkým rokoch? 80-90, tak nejak, ne? A potom dali nemocnicu na Kramare? Toto vlastne presunuli na Kramare, to je to? No, neviem, ale viem o tom, že dnes na nájbrudne sa to zatvorilo. Ale neviem, kvôli čomu, a kvôli tomu, kvôli stavu, vieš, že zlý stav, Nechod tam, to už je súkromné. To už je nikam. Čo chcete vidieť? Nejaké marnice. tak, iba Blbosti, tak. tak akor takú, Ne, že márnice, tak- takú obhliadku. takú menšiu. Všeobecnú v podstate. Poďme najprv, ideme od vrchu, ne? No, môžeme. No, môžeme. Cigošku mi dáš? Ja už nemám, aby som si Ako on. víš. Takže ideme hore schodami No týmto? jasne. Toto je jedno krídlo, ne? Ktoré? Tretie? To je, Druhé, ne? Na druhé sme vyšli. neviem, do piči, tretie. Tretie alebo druhé. Potom tu chodíme viac, keď som si došiel ešte tretí, štvrté rokom. Zálohy to, hej, chodím ho tu vyšlo. Čisté družisko, hej. Nevedel som ani nič. Však kebyže si ideme sami, tak akého to ani nevidíme. No, máme šťastie, že sme vás stretli. Toto je nejaká ona? Poznávna meša? No. To už vrch? Nie. Je? Však to bolo vyššie, ne? A je ešte hore, len tu sa nedá ísť. To je také... Ja to sú už dáde v strede schody, alebo čo? No, z druhej strany. To sú one, kabínky. Dole, asi 3-4 mesiace dozadu, som bol dole, vieš, v tom súterene úplne dole. Tam je voda ešte, to je na piči, dal som si vynočiť. Je zatekať? Tam je, to je podzemí, to je asi 2 počúvať. Tam sú ešte marnice? Dá zatekať. Tam sú márnice, počuješ? A tam môžeme Tam sa... toľko tu vody, vieš. To je na piču, a studená smradlová voda, strašne. Fúj. Keď sa tam prejdeš, tak môžeš nahodiť peniaze všetko. Aj nohy môžu. Našiel som tam tie ukryty vojenské, vieš. Ako bunkre. Áno, Hej. otvoril som to, ty koko, všetko tam bolo, počuješ ešte aj ten agregát, čo vyrába elektrínu, vieš. Hej, viem ten... Ten taký starodávny, ty koko, a plno konzervy ešte som tam našiel. Ešte aj jedno, všetko tam bolo. Hej, konzervy, no. Taká halú. Tak toto bol sprčný spojený? No. Šarpná, alebo nie. To je taký krútny, taký normálny, to bude
je strašidelné. Tam môžeme si tiež trochu pozrieť, ne? Prosím? Či tam môžeme si pozrieť trošku. Že tak. Tam, kde sme boli my, teraz, keď sme sa veci, tak to bola porodnica, vieš. Fú. Tam rodí, je balkónik. Tak to je dobré, že ešte aj vás zamestnajú, čo sa tu vyznáte. No, to je dobré, no. Na piču spúšťajú, hľadám si Ale správu. to bude dosť práce, tu máte čo robiť. To má takto neviem. Povedal mi, že je 4-5 na hodinu, a to mi stačí, ja budem aj rád. Ale kto vám to platí všetko? To bude platiť nejaký... Nejaký investor zahraničný, alebo... No je investor, ako to kúpil, to Genji? Áno, neviem, že to odkúpil. Tá banka taká. To ja neviem. Ako ja neviem, čo by sme to tento rok za 3 mesiace prerábali zase, ale nie neviem. Prerábka nezačne za 2 mesiace, lebo tu ešte budú musieť urobiť prehliadku a Tu chodili aj papamáči, to je ako pohodný, no jasný. robili už tú prehliadku. No boli tu architekti, boli tu tí, ktorí sa volali do či statici. Statici, ktorí no, budú ešte sa to budú stávať, samozrejme. Lebo tu je celý to rozbúrané, veď narušené, tak to si pozerali. Prepadáva sa tu pohľadom. Ten sám niekde, vieš. Ale keď to uznajú, že schválili, že sa to Ako bude také, stávať, no, keď mi ukazoval tú fotku, počuješ, víš, ako to bude vyzerať, ako toho hotelu. ja mám projekt vám ukázal. Hore len tam by sme museli prejsť cez okno, do piči. To už ne. Pomôžte dole. Doma, tam. To je také strašidelné, to je dobré. No, to je... Zvedavý. Veľmi pekný mal toto bude. Dobre, čo je to piči? Tu plánujú. V tomto spravia 6 měsíček. Ale však tomu se to Takto ti povedal, už veľký papal, že by sa investovať. Tak vlastne je to dosť lukratívna poloha. V centre mesta. Lukratívna dosť, ale to čo, vieš koľko do toho musia investovať? To je jasné. ale aj sa to vráti. No ale pokoj. Však to bude asi 5 rokov práce, pokiaľ to spoja s ním ešte ďalší rok. Pokud ja tam takto, ak to dneska, keď sa dneska stáva, tak to poviem. Však im sa zaje za novú elektriku. Ešte by si trafil von. Áno. Nočné steny ostanú, Samozrejme. ale také tu ostatné to bude fúrať. To žiarovka. Peter, dávaj pozor. Že vás zastrelíš. Všetko nové musí byť. Kanalizácia, to bola hlavne, počuj, pred mesiacom som išiel na čo vyťaj, a bol som vnútri, hore sa otrhol na nohy, to poďa vyťaj. Skoro som to dostal. Ako to rozbili? Čo? Všetko, počuješ, znútra všetky káble povyberali, železa, všetko. Poďme dole, Poďme dole, no. Bol tu jeden dobrý kečil sa volal. To nič. Hej, sú Tento vyťahnuť. Hej, vidím. Tam som bola, neviem. Ešte dobre, že som to počul, ty gogo. Povedal som, utekol sa repre, že toto by na mňa jedlo. Áno, tento vyťah tam je, počuješ. A všetky lána sú pretrhnuté, neviem, na čom drží do piči. Koľko to má poschodí? Toto? 5? 6? 6? Tá druhá strana je vyššia, vieš, táto je Aha, menšia. to je prvá strana, no. Hej. Chcete dole pozrieť? No, by som vyšiel. Tento. Voda sú terény. Vidíte, to je ten sklobek. Hej. Ten to býva na poštách. To je prvý si to vidí, ne? Ale to
tam vedľa aj Už tu cítiš ten zápach. tu je čo teraz? Tu je kanál. Tu nám máme sklady a pičoviny, vieš. Počkaj, tady prejdeme. Asi nie. Ale áno, prejdeme, dobre. No, pozor na ňu. No, aby sa neprepadol. To už robí, víš, predu. Ne, káble vykopal, Však jasné, to tu pokradli, čo sa dalo. Jasné, tak sa tu zarábalo, hej. Sám meď. 5 mesiacmi, počuješ, každý deň 400 eur. Fú, to vám hovorím naozaj, ale pol roka v kuse. Naozaj, také peniaze. Tu si došiel, či čo, a tu boli takéto medzené trubky, ale si zbral. Kotolňa. No, tu je kotolňa, ale môžem, chcete pozrieť, tak poďme tam je to teda. Nie, že tam je už koniec, nie? Ne, tu je kotolňa, na hlavu si tam dajú donútra, vieš. Čo Je. ukáž? To čo, bunda, mikina. Čo? Potom kúkaj moju kapu. Aj ty majú. Tak ty nemáš. Mám. Kúkaj moju. A poď. Kolo pekne, čo to je skriňa? Fú. Klavír, ne klavír. Ježiš. Dobre, Vane, tu máme. Hej, tu je kotolňa. Tu sa to spolehne malo. Máš kanalizačné potreby, všetko tu máš na to. Jak v ponorke, kámo. To hovorím, no, hej. Tam to je porozoberané polovica. Ty kokos, fú. Dobre si povedal, to im bude trvať aj 5 rokov, dokým to všetko. No však nie, však. Hej, to není sranda. Pokiaľ vyčistia tie trúby, No, všetko, to není sranda. máte dosť roboty, za to by ste A si to my mohli budeme- vypýtať aj viac. My budeme robiť ako vy, len. Pomocne, hej. Jasne. Akože tak, Tak hej, však toto tu musia úplne architekti robiť, ale tak vy za toto môžete vypýtať aj 5 eur. Za takúto, 50, no. za takúto robotu, však tu budete zdreť aj kone. To k tomu ver, to pič. Nevadí, ale vieš, slúbil mi ten správodajný to vydali, že dám mi 4,50, vieš, ale bude mať už aj ubytovanie, vieš. No tak To fajn. je super, vieš, lepšie tu nám byť a tu hniť a nič nerobiť. Presne, presne. Tak, že budem robiť a budem aj spať a budem normálne vysmiať človek. Počkaj, zase, to je na dúš, Ne, tu je to koniec. tu sa dá, tu sú dvere, no, jasne, počkaj. No, pekná bráva, aby som už nerobil. Fú. Kde sme? Na dvore, tu je ten dvor. Ale toto je čo? To má, počkaj, to je, Dvor, vieš, znútra. to je do očka? Jako? Že to je do očka, že v strede je dvor? Okolo Tu budovy? bol taký, ne, to je vnútri. Teda vo vnútri budovy a okolo je budova? áno. No, tu len taká nejaká miestnosť. Ako si zoberiem Morgana. Dobre, ideme tam do toho druhého krídla, ale musíme si ten dvor. Jo, tam. Tam, tady. To je to, Michal. To je to. Fú. Ti nevedel som, že to zastalo, že to je úplne. Ale taký dobrý dvor. Pekný, krásny, toto je kanál. Fú, diera. Tam. A ďalší sú nájsť. MTV Crips, vyhľadne. Toto je veľmi dávno, ak dokážu z nepovestnej nemocnice spraviť taký bordel. Len aby to tu rozjebali.
Fú, Že kúpanie, jeda, ty. Toto je jediná biela izba. Jediná biela izba. tu už asi nikto nebol poriadne. Tuto je jediná biela izba. Z tých čo mladých. je nevymalované toto tu. Žiadne grafity. Tu sa ešte nikto nedostal. No vy, ale tí, čo tu grafitujú, tak vlastne z našich sme tu prví. To sú tie ale slobodné. Ne, to je umelá moca. No. Ježiši. Tam je ťa A kotla. na tým. Ne, tam je, tu je, z Balkón. druhej strany, jak máš nemocnicu z druhej strany, vieš, tak tu máš ten predok tej nemocnice, vlastne ten zádok, tu máš ten dvor, tu vám ukážem, tu máme ešte one, kúpeľka, poďme, ideme tam dole. Ne, čo máme. Ukážem vám kúpeľ, tam to môžeš kúpať. No, ani ne. To sú záchody, čo to je? No, ja neviem, záchody to neboli sami, kabinky na prezliekanie, vieš. Ja, alebo no. Vlastne áno, no. Doma bolo to, Šatne. vlastne tie kúpele nejaké, neviem, riešie. Ja okúpala skápala si za doma šatne. Toto je Slovensko. Toto je pravosť Slovenska. Sa robia stále nové veci a Váňa. Váničky. A boli plno oni. A vyzerá to, že to tu búrali, že tu chceli niečo postavať. Počuješ, určite ne, tu môj kamarát, jeden kokot, zobral krompač, počuješ, že tieto betóny všetky one poviebával a vybral. Toto všetko, čo je... Všetko to on spravil, ten Magor. Počuješ, taký kokotko, že takú silu mal, jak Magor. Takéto medené trubky z tejto vybral. Kvôli čomu? Kvôli peniazom. Peniazom, veď, vieš, koľko je... Pomyslel Vieš, meď? to, hej. Meď? Meď. Železo ani nebral, kde? To vybral, železo. Ty si došiel, ty kokot, a ty si bral olevo, taške, vieš, eurové kilo. Tu je čo? Diera tam... Kanál. No jasne, to si zoberiem. Jajkame znova gotovné. Ahoj, chcel by som to vidieť, ako keď to bolo, vieš, Aj tu... normálne, vieš. Tomu som Ale vedel, teraz, no jasne. Pekné, že? No, Vycháme. to by som chcel vidieť, a potom, že teraz si to pozrie. Vieš, aký rozdiel to tu, ne? Umývadla? Daj sklady. Či umývadla? To je dosť creepy. Kokot, čo ti jebe? Kotolne s trubkami. Chalani! Kde ste? Kokot, skoro som sa tu stratil. Tu môžete vidieť ďalšiu kotolňu. Hej, dá sa ísť tam? Je tam voda. Počkaj, ja som mŕtev na čo? Čo? Dá sa ísť za nižšie? Dá, ale je tam voda. Nebola tam voda. Ukážem len. Tu neviem, či to bolo. Čo tu mohli dať? Mŕtvoly? Chcem, ne, že? Nie, nie. Ne, že? Tuto asi bol sklad alebo niečo také. Nejaký sklad, že? Tuto! A toto je čo? No, tam daj dole, čo hovorí. Tam je voda. Tu na. Ukážem. Pozri sa. Tam máš vodu, vidíš, že? Aha, aha. Tu je voda, pozor. Aha. A tu není taká veľká voda, dobre. Tu po dreve. Po dreve, no. Vidíš? A tu na už máš Po dreve to čo? vidíš? Hej.
To už to je zaplavené. No. A To už je tá hlavná Toto je, ona. vieš, ako je zaujímavé, ty kokos, tu na z tejto strany. Tam, kebyže... Dá sa pozrieť to na to, z tej druhej strany? Nedá, zaplavené. Vieš. Ja pozri sa, koľko vody, vieš. Teraz poďme. Vieš, aké kľúčaky, to je, vieš, aké veľké, pozri sa. Pod celou nemocnicu, to má. No ja sa tam pozriem, môžem? Poď. Voda? Ešte vaničky, stoličky. Kuchaj, na to, Michal, toto. Ukryť, vidíš? No to je ono. Ukryť, fakt. Tam bolo niečo počuť. Pavučínu máš na hlave. Ježiš. Čo je sneh? Ne, to není sneh, to je... Vidíš toto? Aha. Jak sneh to vyzerá. Čo ti jebe? Kola, pičoviny. Ďakujem dvere, ne? Ja sa jak vypraším, keď prídem von. No, tak to tu budú musieť dobre robiť. Však to tu úplne premočené. Pozor, len tú vodu budú musieť odstrániť, víš? To budú musieť asi aj nové základy spraviť. Asi hej, však to je úplne premočené. Tu 8 poschodových hotel nejaký. Pozor, tu nadávate veľký pozor, aby ste nespadli. Bacha, tuto je premočené drevo, takže moc Na- nestúpajte na to. Ďalej, jak máme ísť. No tak to. Tu chodte radšej pri kraji, hej. Takto. Ale fotiť to môžete. Len dávajte pozor. A to nie je to nič príjemné, iba tam. Tam je bora. Čo ti jebe? Je to vžidiť. Tak toto tu nájsť, To je moja vesta. to je keby niekto zdochol, čo to je? Zákaz vymieňať žiarovky pod napätím. To vám povedal, dobrý. To slepá ulica. Práve, že povedal, len toto mi napadne, vieš, to je... Naozaj to povedal. Ale už by som... Je hoď kamera. Idem pozrieť obvezy. Je tu dosť tuhý smrad. Cíti tu vlhkosť. Tu môžete vidieť staré veci. Okuliare. Staré veci tu na hentu na to obvesí. Pozri sa, ešte zabalené. Cíti tu ešte peroxid. Flaštičky. Michal, poď sem, Michal, sem. Tu sú tie obvesy. A máte nožík alebo niečo také? Nemáme. Tu je niečo. Tu vidíš? Počkaj, to otvorím, mám nožík. Toto tu. Čo je toto? No, čo ja viem, čo pozrieť. Toto. Tieto dve veci, čo to je? Dezinfekcia, pičoviny na to, vieš. To radšej chytaj. Sem. Nechytaj. Čo to je? Taká Také knižka. plány? Čo to je? Počkaj, toto je čo? Organizácia spojenia v objektoch a služieb civilnej obrany ČSSR. To si zoberiem. To si zober, no. Zoberte si. Otvárame obvezy spred vyše 30-40 rokoch. Ale to sú dobré, hej. Vyzerajú v pohode. Ešte vyzerá sterilizované však. Však áno. Akurát nabrali vlhkosť. Toto tu, to je niečo divné, toto. Čo? Toto. Tam To je vosk? Niečo, ne. Neviem, čo to je, niečo som tam na je to krv kúkal asi. Hen. Krv? Halus, no. Krv. Ne, to není krv, je? Atrament? Atrament asi, no. Atrament, no. Toto není krv. Tomto? Ale toto No, není krv, není to vidíš? krv, Není atrament, krv, no. je úplne ináč. Hej. Jedine, že by tu boli na živky. A toto? Mimozemšťania. Neviem. Fú, to nech teraz, To je peroxid alebo nejaká liehovina alebo niečo. Rukavice Tam je ešte nejaká stavebné. kniha, to sú moje. Tam je nejaká kniha, ukáž, čo to je. To je len zošiť do piče. Nejaký záznam, nie? Ale áno, hej, ale. hovor. Ideme. Obsahnutých vo vzorkách do Zober, malého množstva zober to. tekutín. Dobre to. Ja som tu našiel aj lekárske správy, čo je, hej. Pozrieme tieto poličky. Boli tie one, vieš, Čo bolo? čo? Tieto výklenky. To neviem, do piče, čo to bolo. Tam mali asi veci, vieš, pičoviny.
Kokot, úplne strašidelné to tu je. Tieto okuliare. Čo je to? Kámo. Ešte obvezy s krvou, Hadice, to není krv, to je tak, Ne, toto je ten, jaj. Tu je niečo neotvorené. Plechovky. Ten hitlerský kabát, rozumíš? A toto je čo? Čo je toto? Obvez, ale takne niečo asi. To neviem, čo to je. To je plesnivé, kámo, to musí byť... Je to meké, že? To bude asi nejaký... Možno obvezy. A v tých krabičkách. Len toto ty koko, čo ti jebe. Že my Pásky. budeme dobrí. Hej, že pútali. Jak pre oných. Hej, a zavesovali. No. Do rúru a treskali s palicami. Tu je tá rúra. Svetlo nerozbité. Jediné svetlo v nemocnici nerozbité. Ale, kde? Tu. No, jedna neonka. A druhé. Čo ti jebe? Dobre, budú mať o jednu robotu menej. Krabička. Teraz peniaze by nemáš. No, ty je... Zlato, víš? Fú, Mince. to je bolo. Plné vrece, čo ti jebe? Jebal by som ma na druhú robotu. To je tá krabička? No. To, čo bolo také meké? To je to? Toto. Ja. Pipel. To sú asi prvá pomoc, ale také niečo. Čo teda by sa... Toto ty poviem, že je morfium. Ale ne, to nemyslíš čo to vážne. Už to... No keby tu bol To sú moslim, asi to by bola lekárničky paráda, nejaké. vieš. Mydlo, A hento čo je? Zájde vosky. nejaké balíčky základné, víš. Keď bude Pre prvú pomoc, ako keby že nejaký jadrový útok alebo tak. Pantocit, to čo je? 20 tablet, pantocit. Prípravu pitnej vody, čo ti jebe? Dezinfikuje vodu. Najebeš tu do vody, víš? A Čo zdezinfikuje tu to. boli vlastne tie ukryty, vieš? No? Ešte starý vešiak tu je. Aha, z roku 3. To je ako zaujímavé. Halus, no. Ale škoda, už je neskoro, už tu veľa vecí sa tu Dobre, pokradlo, vieš? dobre. Rozjebalo, podpalilo, prievanci. Tu sú správy, neviem. No lekár sa právi, no. Není žiaden nadpis, len správy. Krásne. Prostriedky špecifickej ochrany proti bakteriologickým biologickým prostriedkom. Fú. Ty, toto je akože nejaká zácnosť. Je to, ty Môže kokse. byť, pozor. To má veľa rokov. No jasné. Tu máte štuvareku. Budú obvezy staré podľa mňa. Také blbosti. No jasné, víš. Hej, obvezy. Sú to obvezy tie veci. Mám ale len také skoro. Tieto okuliare, tu vyzerajú, keby to teraz položili. Ale tie okuliare Á. sú dobre. Ešte oblečenie. Ale to už vyzerá... Pozor, tu nám boli aj plynové masky, všetko tu kokos. Normálne celé ono. Trošku schatrané. Kámo, ja Tu štuvareku tu máte. Jako? Štuvareku tu máte. Skúšaj to natočím už. Bude tak najmä baterky. Ďakujem tam. Vidíš, ako tu to je to, čo som ti hovoril, kde je tá voda, vieš? Vidíš? To je, vieš, aké veľké, to je pod celou nemocnicou. Tam sú všelijaké kokotiny, hádky, barcelonské, takové, aké mesiace tu je. Nemôžeš prejsť. Tu je nové, taká jedna izba, neviem, to je ničasy, zaujímavé. Dobre, len aby sme odtiaľ vyšli už. No, idem aj ja, už chalani, ukážem vám, one. No východ, ako došli nejak cca. No, Ja už som stratený. Tu sú aj schody. Áno, po tých schodoch treba ísť hore. Hej, Hore, áno. To je bezpečné? No, to schod neboj sa, áno. To je chod bokom. Koľko je schodov? Kámo, mám premočené Hore. Mám počet. premočené boty. Ešte idem do lista, takže asi nie. Tak sa určite barone. Je tu zatuchnutosť. No. Vlhkosť. Hore,
mohli žiadne vlhké. Ale má to svoje čaro. Ale sám by som sem nešiel. Pozri, ako sme hneď na hlavnej onej. Úplne sme vyšli odtiaľto. Zase, vidíš, bokce, ale neboli sa tam hore, vidíš? Aha. To je ten spobod. Toto toto každou chvíľu spadne. tomu ver, lebo to je vlhké. Kebyže začne snežiť aj tam... Kebyže začne snežiť aj tu veľká vrstva snehu, tak to zjebne. Všade diery. Lebo sú tu všade diery. Ideme chalani, majte sa. Dobre, díky. Odtiaľto? Jasne, čo, takto ste dobre. Dobre, ďakujeme. Dajte, keď sem dojete, v pohode, keď tu budem, tak... Tak ste, no. Keď máte gumaky, doneste si gumaky dole, to je... Dobre, dobre, dojdeme ešte asi. Aj pre kamaráta. Ďakujem vám veľmi pekne, čaute. My ďakujeme. Díky. Áno. Pekný večer prajem. Aj vám. Aj vám. Ježiš!